Pri príležitosti dvojstého výročia narodenia Jozefa Miloslava Hurbana sa v obci Hlboké konali celonárodné oslavy, ktorých program sa začal slávnostnou službou Božou v evanjelickom kostole v Hlbokom. Plánovaný presun k mohyle znemožnilo počasie a preto prítomní vzdali česť a položili vence k soche Jozefa Miloslava Hurbana, ktorá stojí priamo pri kostole. Je to muž, ktorý sa pričinil o to, že náš národ stojí na pevnom fundamente, ktorý sa volá spisovný jazyk, naše tradície, naša kultúra a náš rebríček kresťanských hodnôt. Na priečelí pamätnej izby Jozefa Miloslava Hurbana bola odhalená pamätná tabuľa pripomínajúca výročie jeho narodenia. Na miestnej fare potom predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš odovzdal pamätnú medailu 200. výročia narodenia Jozefa Miloslava Hurbana hercovi Jurajovi Sarvašovi, generálnemu biskupovi Milošovi Klátikovi. Medailu dostal i farár Miroslav Hvoždera, starosta obce Hlboké Miloš Čobrda a Juraj Ševčík. Keď som sa ja rozhodoval v roku 2010 za starostu obce Hlboké, tak bol som práve pri mohyle Jozefa Miloslava Hurbana a naozaj Hurban bol môjim inšpirátorom, že som sa dal na tento neľahký boj aj v samospráve a chcel som aj v tej samospráve uplatniť takéto princípy, ako Hurban ešte presadzoval česť, spravodlivosť, ale aj vieru a lásku. A ako som povedal aj v príhovore, Hurbanovi sa podarilo ako jednému z mála ľudí na Slovensku, možno aj vo svete, pretaviť lásku k Bohu a lásku k národu v nesmrteľné činy. Myslím si, že súčasťou práce verejných činiteľov, tým, ktorým bola zverená správa a ktorí teda obdržali verejný mandát, je nielen udržiavanie majetku a inštitúcií samosprávnych krajov, ale samozrejme aj podpora rozvoja tradícií, pripomínania velikánov, zvyšovanie národného povedomia, jednoducho posilňovanie duchovných koreňov, ktoré nás spájajú so Slovenskom. Takže toto je úplne logické vyústenie toho, čo robíme najmenej 10 rokov, kde si pripomíname velikánov a snažíme sa to, čo naozaj je hodné, pripomenutia, nasledovania, opakovania, aby to bolo pripomenuté mnohými aktivitami. Máme návštev veľa. Poďakovať by som chcel z tohto miesta aj Trnavskému samosprávnemu kraju, ktorý v rámci roka Jozefa Miloslava Hurbana usporiadal viacero zájazdov práve aj z Trnavského kraja, z Trnavy priamo do našej pamätnej izby. Na slávnosti sa zúčastnil a v mene 50 000 Slovákov v srbskej Vojvodine prehovoril aj farár zo Starej Pazovy Igor Feldy. Práve na Hurbanovskej fare je zachované všelijaké listy od Jozefa Miloslava Hurbana, potom od jeho synov. A okrem týchto listov a rôznych kníh sme tam uschovali aj túto zvláštnu palicu, za ktorú máme potvrdené, že je vlastne palica po doktorovi Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi. Jeden čas Hurban Vajanský ju niesol zo sebou a potom prišla do vlastníctva staropazovských farárov, najprv Vladimíra Hurbana, potom Vladimíra Konštantína Hurbana a potom ďalej sa to dedilo, no a ja som terajší staropazovský farár, tak je pod záštitou mojou, by som povedala, cirkevného zboru v Starej Pazove. Mnohé veci naozaj on dokázal, je príkladom takej trpezlivosti, ale aj húževnatosti, že dokázal napriek tým ťažkostiam urobiť veľa pre cirkev a národ. Jozef Miloslav Hurban bol na čele slovenského literárneho a verejného života takmer polstoročia. Bol to vlastenec, bojovník za naše práva a organizátor všetkých kultúrnych akcií, ktoré sa na Slovensku v tej dobe konali.